Stop. No, there is a cane. Everyone's get a pen, but no, not like that. Yeah, one. Broken. Okay. Yeah. Žabkou už im One. On už dostal, aj ona už dostala. This is special. Okay, one. Štvrtá časť danakilskej preliačiny je odlišná. Ukazuje, ako sme deťom porozdávali perá, Something like that. pojednáva o priateľstve, ukazuje urputnú snahu sympatického domáceho predať nám najetiópskejšie oblečenie. Tieto šatky. O tom, ako sme sa vo väčšej skupine vydali na jeden z ťahákov nášho výletu, aktívnu sopku s lávou, Erta Ale. Cesta bola samozrejme peklo. šanca, že neuvidíme lávu, 10% šanca, že ho uvidíme, malo by to trochu dýmiť, ale percentuálne sa nám to neoplatí, budeme šlapať 12 km, malo by to trvať 3 hodiny. Vlastne pôjdeme v podstate po tme, lebo je tu veľmi teplo a cez deň sa tu veľmi chodiť nedá a tam by sme mali prespať. Asi 3 hodiny by sme mali prespať vlastne na tom vulkáne a odtiaľ v noci potom o 3 zhruba vyrazíme naspäť, aby sme o 6 boli v kempe, aby sme znova absolvovali túto najnepríjemnejšiu cestu na svete, pár hodinovú. Takže vlastne ono to je, ja by som povedal, že to je zaujímavé strácanie času. Zaujímavé strácanie času. Informácie nás trošku znechutili. Prírodné javy neovplyvníme, tak sme sa snažili vyťažiť zo situácie čo najviac. Zoznámili sme sa s prostredím, ponatáčali, pobavili sme sa, utvorili sme si názor, cítili sme teplo a prach. To je tak krásna oblasť na Patagónii a tam je toho veľa. Keď sa začalo zvečernievať, všetci ľudia a ťavy boli na ceste. My štyria s pánom Vladom sme ostali v dedinke. Rozhodli sme sa neísť. Či to bolo správne rozhodnutie, sme zatiaľ nevedeli. Najhoršie je, že ten škorpión je skovaný pod našimi vecami. Prvá skúsenosť so škorpiónmi. Po najťažšom dni počas najťažšej noci. Matúš mal pomerne flegmatický postoj. Matúš, poznáme ho? Eliza mala strach. Najkrajšia kobietka na svete. A nasraný Míšo, ktorému zlepšíme náladu tým. Míšo bol nahnevaný, že my ako kamaráti sme ho nepodporili na ceste na sopku. Stotožnili sme sa s nemožnosťou úniku. Pán Vlado nám porozprával zážitky z ciest. My sme si dali bagetu, perfektné režné a išli sme spať. Noc ubehla rýchlo. Už 05:05 sme sa Eliza a ja zobudili na streche auta. V bezpečí, pred nami žiadny turizmus, iba východ slnka a dymiaca sopka. V noci nekonečná obloha bez svetelného smogu a svitu mesiaca. Perfektné. Bola to noc, kedy som požiadal Elizu o ruku. Chuligáni a pán Vlado spali na zemi. Čo k tomu dodať? Na maximum v rámci možností. Leda bolo.
Na záver si prezradíme, prečo toto video pôsobí tak bezúsmevne. Nie je to turistami nelávou ani nepohodlím. Je to ničím iným ako plastom. Plast bol naokolo všade. Bola to prvá vec, čo nám vrazila do očí a je to posledná vec, čo tam patrí. Dávame to za zodpovednosť ľahkovážnym guidom, takisto ako nezodpovedným turistom, teda nám. Nie sme tu preto hrať na srdce rvúcu strunu, ale toto je neakceptovateľné. Pravdepodobne si situáciu sami nevyriešia, preto po dosiahnutí 111 000 subscriberov to vyriešime my. Leda bolo.